malým kultúrnym programom. Takže sme z Dolnej Suče, toto sú deti materskej školy. Máme pomocníkov, spevákov zo základnej školy, aj muzikantov, ktorých vedie náš kolega a priateľ Vládko Bartoš, ktorému chcem veľmi pekne poďakovať za spoluprácu, že bol veľmi ochotný, hoci má toho veľmi veľa, ale on je veľmi fajn, že spolupracuje s nami. Takže chceli by sme vám tento krásny deň, ktorý ste tu prežili, ukončiť takýmto krátkym programom. Tak dúfam, že to deti zvládnu, boli pripravené vonku, sme si to tam aj skúšali, takže dúfam, že to zvládnu aj tu nám. Takže ďakujeme vám za pozornosť a nech sa páči. Oreťas, pletieme my reťaz, a my reťaz nepletieme, pletieme sa sami, ako taký pánik, malo nás, takže všetci medzi nás. Oreťaz, pletieme my reťaz, a my reťaz nepletieme.
A vy sa posunete. Tak, výborne. Ešte niečo. Dajte rence. Úžasné. Fantasticky ste.